kapitola. Podobenstvo o rozsievačovi. Opäť začal učiť pri mori. Zhromaždil sa k nemu taký veľký zástup, že nastúpil do člna na mori a posadil sa tam, zatiaľ čo celý zástup zostal na brehu mora. Učil ich mnohým veciam v podobenstvách a vo svojom učení im hovoril: Počúvajte, rozsievač vyšiel siať. Keď rozsieval, niektoré zrno padlo na kraj cesty. Prileteli vtáky a pozobali ho. Iné padlo na skalnatú pôdu, kde nemalo dostatok zeme. Hneď vzišlo, lebo nebolo hlboko v zemi. Keď potom vyšlo slnko, spálilo ho a pretože nemalo koreň, uschlo. Ďalšie padlo medzi trnie. Trnie sa rozrástlo a udusilo ho, takže neprinieslo úrodu. A iné padlo do dobrej pôdy. Vzišlo, vyrástlo a prinieslo úrodu. Niektoré 30-násobnú, iné 60-násobnú a ďalšie 100-násobnú. A dodal: Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Význam a účel podobenstiev. Keď bol potom sám, tí, čo boli okolo neho spolu s 12, sa ho pýtali, čo znamenajú podobenstvá. Povedal im: Vám je dané poznať tajomstvo Božieho kráľovstva, ale tým, čo sú vonku, sa všetko podáva v podobenstvách. Aby len hľadeli a hľadeli, ale nevideli. A aby len počúvali a počúvali, ale nechápali. Aby sa neobrátili a nebolo im odpustené. Vysvetlenie podobenstva o rozsievačovi. Potom im povedal: Nerozumiete tomuto podobenstvu? Ako potom pochopíte všetky ostatné podobenstvá? Rozsievač rozsieva slovo. To zrno vedľa cesty sú tí, čo ho počúvajú, ale hneď prichádza Satan a oberá ich o slovo zasiate do nich. Podobne je to aj s tými, u ktorých je zasiate do skalnatej pôdy. Keď slovo počujú, hneď ho s radosťou prijímajú, no nemajú v sebe koreň, sú chvíľkoví. Keď potom príde súženie alebo prenasledovanie pre to slovo, hneď odpadnú. A u iných je zasiate do trnia. Oni slovo síce počúvajú, ale svetské starosti, mámenie bohatstva a žiadostivosť po ostatných veciach prenikajú dovnútra a slovo udusia, takže zostáva bez úžitku. Nakoniec sú takí, u ktorých je zasiate do dobrej pôdy. Slovo počúvajú, prijímajú a prinášajú úžitok 30-násobný, 60-násobný, ba aj 100-násobný. Podobenstvo o lampe a o meraní. Ďalej im povedal: Vari sa prináša lampa na to, aby ju postavili pod mericu alebo pod posteľ? Či nie na to, aby ju postavili na svietnik? Nič nie je také skryté, aby nebolo odhalené. A nič také utajené, aby to nevyšlo najavo. Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Ďalej im hovoril: Dávajte si pozor, čo počúvate. Akou mierou meriate, takou vám bude namerané, ba ešte aj pridané. Lebo kto má, tomu bude pridané, a kto nemá, tomu bude vzaté aj to, čo má. Podobenstvo o rastúcom zrne. Ďalej povedal: S Božím kráľovstvom je to tak, ako keď človek zaseje zrno do zeme. Či spí alebo bdie, vodne i v noci zrno klíči a rastie, ani sám nevie ako. Zem sama od seba prináša úrodu. Najprv steblo, potom klas a nakoniec plno zrn v klase.
Keď potom vydá úrodu, hneď priloží kosák, lebo nastala žatva. Podobenstvo o horčičnom zrnku. A pokračoval: K čomu prirovnáme Božie kráľovstvo, alebo akým podobenstvom ho znázorníme? Je ako horčičné zrnko, ktoré je po zasiatí do zeme najmenšie zo všetkých semienok na zemi. Ale zasiate vzíde a býva mohutnejšie ako všetky iné rastliny a vyháňa také veľké konáre, že v jeho tieni môžu hniezdiť nebeské vtáky. Záver podobenstiev. A mnohými podobenstvami im vravel slovo, podľa toho, ako boli schopní počúvať. Bez podobenstva im ani nehovoril, ale svojim učeníkom o samote všetko vysvetľoval. Utíšenie búrky na mori. V ten deň, keď sa zvečerilo, im povedal: Prejdime na druhý breh. Na to opustili zástup a jeho vzali so sebou tak, ako bol v člne. Sprevádzali ho aj iné člny. Tu sa strhla mohutná búrka s výchricou a vlny sa valili na čln,